Koho to tu máme? Páni! Ocko! Poznáš tohto vtáka? Či pozná? To je moja mama. LOL! Musíme odletieť, skôr ako príde zima. Už sa teším! Letíme do Afriky! Čakajte! Ešte ja! Nejaký vrabec chce letieť cez more do Afriky! Afrika? Ale to je šialene nebezpečné. Som Olga a toto je môj kamarát Oleg. Čo je? Bojím sa výšok! Bocian Ryško. V kinách od 20. júla.